lásky a Božieho požehnania. Nech ťa Pán Boh živí. Ďakujeme. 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 Za to, čo si urobil, nielen pre nás, ale aj pre všetkých interpretov, ktorí sú v televízii. A v neposlednom rade, čo si urobil pre slovenský a český národ, to znamená, že si ľuďom ukázal, že existuje aj iná hudba, hudba, ktorá sa páči obidvom národom. Ďakujeme pekne. A čo si to poviem tak pekne po česky, blahopřejeme. Áno. Samozrejme, miláčci, bratři, ja samozrejme chcem rád vzdečný za to, že vás máme na šlágru, že jste s námi a jsme ještě nějaký koncert a doufám, že ujdeme ještě nějaký pěkný post, protože bez vás by šlágr nebyl nikdy takový, jaký je. A samozřejmě, vy jste jeho ozdoby drahokamy a já jsem za to vděčný. Děkujeme pěkně. Další zásadárek.